V Žiline sa dnes bojovalo o Atlantik. Slovenskí a českí modelári tam na vodnom diele Žilina predstavili návštevníkom námornú, ponorkovú a leteckú bitku z obdobia druhej svetovej vojny. Išlo o raritu, o niečo podobné sa podľa nich zatiaľ nikto nepokúsil. Vďaka žilinským modelárom sme sa dnes mohli stať priamými účastníkmi bitky o Atlantik. Čo poviete? Ja si myslím, že je to pekné. Anglicko potrebovalo výnimočne zásoby, a to znamená zbranie, potraviny a ďalšie potrebné, aby sa mohlo brániť proti nemeckému fašizmu. No a keďže to Nemci veľmi dobre vedeli, tak vysielali do Atlantiku svoje ponorky, ktoré sa volali vlčie svorky. A tieto vlčie svorky napadali konvoje a snažili sa ich potápať. V bitke o Atlantik modelári predviedli súboj modelov lodí v mierke 1:100, ponoriek v mierke 1:40 a lietadiel v mierke 1:13. Leteckú ochranu simulovali modelári z leteckého klubu Tukanov Žilina, leteckí a lodní modelári z Brna a Prahy. Je to vlastne o tom, aby sme lidem pripomneli útrapy námořníků, kteří se vlastně zasadili velkou měrou o to, že Británie de facto přežila blokádu německých ponorek. Páčilo se nám to, proto jsme aj sem přišli. Mm-hmm. Ano. Boli jsme v Lani a ta kolekcia se rozšířila kusok. Dobré, já jsem spokojený. Z toho se dá odvodit, že spravím všetko možné mezi lidmi a poprosit toho nejvyššího, aby takým blbostím v nich sme sa nevrátili. Také sprostosti, ako je vojna. Modelári dnes na Žilinskej priehrade predviedli raritu a možno aj svetové prvenstvo. Námornú bitku so zapojením lietadiel, konvojov a ponoriek totiž zatiaľ nikto neurobil. Jana Kršňáková, Rozhlas a Televízia Na severe Slovenska sa dnes bojovalo. Žilinské vodné dielo sa pramenilo na Atlantický oceán, v ktorom na seba vo vode i vo vzduchu útočili Nemci, Angličania a ich spojenci. Diváci sa zoznámili s históriou druhej svetovej vojny, no v trochu zmenšenej verzii. Žilinská priehrada sa dnes preniesla do obdobia druhej svetovej vojny. Diváci mohli sledovať strhujúce súboje lodí, ponoriek a lietadiel. Známa bitka o Atlantik. Nemci sa pokúšajú dobiť Anglicko. Ich ponorky chcú zničiť každú loď, ktorá sa na ostrov pokúsi previesť akékoľvek zásoby potravín a vojenského materiálu. Ja mám na starosti nemecké ponorky a budem útočiť na americký konvoj a snažiť sa ho potopiť. Konvoj obchodných lodí z Ameriky však má svoju ochranu. Sprievodné lode sú vyzbrojené torpédami a mínami. Zo vzduchu im kryjú chrbát aj lietadlá. Naším úkolem je zhazovať bomby a odstreľovať nemecké ponorky. Stvárňujeme historické udalosti, ktoré sa v skutočnosti stali, a k tomu používame makety modelov, ktoré predstavujeme v tom usporiadaní, ako skutočnosti na tej vodnej hladine existovali. Túto bitku však neriadili generáli, ale títo nadšení chlapi z Čiech a Slovenska s ovládačmi v rukách. No a bitku z bezpečia určite kedysi nesledovalo toľko zvedavých očí ako dnes. Zo Žiliny Veronika Chupeková, Televízia.